Čus bus u ďalšieho videa dneska, to je z hry Roblox, no a z hry, neviem jak sa volá, dám vám tu obrázok. Nepodarilo sa mi jedna vec, takže dali sme kolesa, dali sme motor chladič, no a natankovali sme. Dal som si menšiu prestávku, no a na tomto kanáli už je posledné video ohľadom hier. Tu budú také skôr už vlogy a tak. A na točiť videa budem na druhom kanáli. GG. Ja som Jakub Gaming. Teraz nepotrebujeme, čo? Neviem, dobre som mal. Sem idú, či... No, technológia. No, jak som tam mal... Dobre, dal som si menšiu predstavku, no a... Že tu sa budem venovať... Prvé video, jak by som chcel natočiť, je... Môj... Neviem, či sa bude povedať herný setup, no proste na čom točím. Takže tak. Opa. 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 No, chcel by som robiť z toho nejakú sériu. Tuto nejde. Tu nám to nesedí, takže... Aha, my môžeme šprintovať. To som sa nevšimol. Môžeme ísť ešte hore. Neviem, na čo toto je. Toto je čo? Opa. To asi keď budem hladný v tej hre. To si môžem dať ako sem dozadu. Prečo nie? No, takže vysielačku neviem, či budem potrebovať. Tu si tiež dám sem dozadu. Tak. Tak to asi tak. Neviem, na čo je toto. Tu sú asi svetla. No jasné. Takže dáme svetla. No, keby ste počuli moju mamu, môjho brata, tak ospravedlňujem sa za to. What is this? Tuto je hra. Tak. Bum. Jak to tam drží. Potom tu je niečo. To je hamburger. A toto je kto? Neviem. Dobre, ja si ho zoberiem a dám si ho tu dozadu. Nie. Auto. Prosím, stoj. To je vlečka. Ne, môžeme zobrať vlečku, lebo... Prečo nie? More. Tak. No a že ešte som vám chcel povedať, že už mám aj pripravené logo pre tamten druhý kanál. Nebude to logo, ktoré mám teraz, bude to logo, neviem vám povedať, no veď uvidíte, prekvapíte sa. Dobre, nemôžem otvoriť. No jasné, že môžem. Jedna. Druhá. Toto bude asi kapota. No jasné. Dobre, ja by som asi už vyrazil, lebo neviem čo už tu. Neviem, na čo je toto.
Aj to bude kufor. Ktorý my nebudem potrebovať, takže asi môžeme ísť. Zoom. Nice, naštartovali sme. Úspech máme. Ale to ale hučí. Teraz neviem do akej strany, ale asi tam. My sa pohybujeme. To je neuveriteľné. Ja drifter! Ja drifter! Ja drifter! Dobre. Prosím, otoč sa. Ďakujem, choď rovno. A nehraj sa tu na driftera. To nejde bez driftu. Ja radšej poviem po teréne, lebo po slode to asi nepôjde. Alebo je možno no, hneď to ide lepšie. Budeme sa musieť pozerať, že okolo nás, či dačo nie, lebo benzínu tiež nemáme veľa ako, takže GG. Takže tak. Takže, dačo tu je. Či sa mi to len zdá? Jasne, že sa mi to len zdá. Au. Môžete mi potom napísať do komentárov napríklad, že čo som nevidel. Že čo som nemusel vidieť. Takže tak. Takže my ideme! Let's go! Konečne sme sa pohli po 4 minútach asi. Po 5, po 4, ja neviem! Nechcem, asi. A ty si kto? Ja si čokoš. Ja si vyskočím, no a ideme sa jej porozprávať. Ešte môžem pohybovať s ním. GG. No ale na okolí nič nevidím, takže sa dáme do auta. A ideme. To auto ale hučí. Ale nevadí. Funguje nám. Máme aspoň nejaké. Nedriftuj. Zatiaľ nič nevidím. Čo tam je? To sa mi zdá. Ja sa tam idem kúknuť, aj keď to je... Ako je to veľký riesk, lebo... Benzín. Au. Benzín. No to asi nič. Tak, a vraciame sa naspäť. Dobre. Driftujeme trošku. No a ideme tam tým smerom, ako sme išli. Dačo prvé sme našli? Dačo sme našli? Našli sme dačo dobre. Ale nehuč mi tu, vypni sa. No, čo to je, čo to je? Môžeme zobrať vlečku, hej? OK, môžeme ju zobrať. Ale veď. Bum. Bum. Nacúvam tu nejak. Nie, nie, môj cesnak. A nejak to musím nacúvať. Ja absolútne nevidím.
Vypneme motor. Vyjdeme. Sme sa ani netrafili. Takže trošku, tak. More, ja som nechcel výjsť. Teraz môžem zase naštartovať, ísť dozadu, vypnúť a dať Ečko na videnie. Nechce to sa zapája. Čo už to máme zapájené? Alebo koľko máme litrov vlastne benzínu? O, to dosť. Tu, akurát. Lečku nemáme za sebou, to je škoda. Ale tu máme niečo. Je on zlý? Dobrý. Ja si to radšej vycúvam. Vypne motor. Ale také sa robí. Tak. Ja si radšej zoberiem. Opa. Je proti mne? Nie, dobre, nie. Dobre. To som nechcel. Tu si to položíme. Nič tu nie je zaujímavé. Ani tu hore. Počkaj, je v tom niečo? Nie je. Počkaj, môžem sa utopiť? Nemôžem. Dobre. Tak, zoberieme zbraň. Tak. A dáme to tu. Tak. No štartujeme a ideme. Tak, a ideme. Takže let's go. Let's go. Joj! Štvrtá ideš. Čo robíš? Poď. Funguj. Poď. Šrot, poď. Ja vôbec neviem, kde sme. Ojojoj. Tam je niečo, takže tu sa zastavím určite. Tak. Šprinty. Dobrý deň. Dobrý deň. Nakazený. Máme tu nakazaného, hej. Au. A oni sú útoční. Jasné, že hej. Nechaj ma. Nechaj ma. Nechaj. Tak. Dobre. Ja pôjdem radšej po tajomky. Tak nepôjdem. Nechaj ma. Jo. GG. Dobre, tak z dnešného videa to bolo všetko. Uvidíme sa u ďalšieho videa, tak čaute.